Ďalšia útočná aktivita nováčika Kuru. Pekná skrumaž, ktorá vznikla pred Nikitom Bezpalovom a je z toho gól na 2-2. Predsa len prešovskí obrancovia neupratali puk do bezpečia. Nikita Bezpalov na ľadovej ploche inkasuje gól na 2-2. Oto Nieminen dokonca aj stratil prilbu, ktorá leží pri prešovskej bránke. Ale vidíme puk a v zadnej časti hostujúcej Svetine je teda vyrovnané 2-2, ale ťažko určiť, komu bude gól pripísaný. Možno nám tento opakovaný záznam odhalí meno strelca. Bol tam Rapáč, najaktívnejší, tak zrejme on by mal byť označený za autora vyrovnávajúceho gólu. 3 minúty a 1 sekundu pred uplynutím druhej tretiny, ale Nikita Bezpalov stále ostáva kľačiac na ľadovej ploche. Je tam Glaskov, je tam aj Tomáš Nauš. Ťažko povedať, či nejaké slabiny, alebo aký problém by mohol mať ruský brankár pri tom aktívnom dobiedzaní domácich hráčov. Opäť si kľakol. Ťažko povedať, aký zdravotný problém sužuje skúseného 34-ročného rodáka z Moskvy. Nikita Bezpalov odstupuje z tohto zápasu. Preto rýchlo sa musí obliecť jeho náhradník Roman Petrík.